Ahojte, ja som Viktor z aeromodel.sk. Dnes tu máme takéto driftovacie autíčko. Je napájané 3,7V batériou. Autíčko sa nám tuto vypína a zapína. Je k tomu taký diaľkový ovládač. V balení nájdete kuželky pre väčšiu zábavu a sadu náhradných pneumatik, ktoré nedriftujú. Čiže autíčko vie aj driftovať, aj ísť normálne. Tak si ho poďme vyskúšať.